According to the major economists and political scientists, základe Moncure Olsona sú tri podmienky pre hospodársky rast. Preto, aby krajina bola konkurencieschopná, aby bola ekonomicky úspešná. Slobodné trhy, ďalej inštitucionálny rámec, ktorý je vhodný pre ekonomický rozvoj. A tretia veľmi dôležitá vec sú politické elity, ktoré chápu základné ekonomické myšlienky, nástroje a koncepty. Toto je tiež veľmi kľúčové. Takže začneme s trhmi. Predpokladám, že nemusím vás presviečať, ale zvyčajne hovoríme o úspešných trhových ekonomikách, keď hovoríme o rozvinutých krajinách, o vyspelých krajinách, sú však niektoré čísla, ktoré ukazujú na úspech trhu, a to je zníženie chudoby v treťom svete od roku 1990 do 2010. Takmer miliarda ľudí sa vymanila z extrémnej chudoby vďaka globalizácie. Množstvo ľudí, ktorí trpia extrémnou chudobou, menej než dolár 19 na deň. Čiže tí, ktorí sa dostali z tohto kruhu chudoby vďaka liberalizácii, najmä obchodu medzi krajinami. A tento trend z roku 2010 pokračoval v rokoch 2010 až 2015. Na základe predpovedí do konca roku 2015 tento počet klesol na 702 miliónov ľudí vo svete, čiže o 200 miliónov ďalších. Vidíte dopad slobodného trhu a slobodného obchodu na týchto dvoch schémach. Čiže ešte raz opakujem, že ľudia, takmer 27-28% z celkovej populácie sa vymanilo z extrémnej chudoby vďaka slobodnému obchodu. Samozrejme sú oblasti vo svete, ktoré najmä due to liberalizácii ekonomiky v Číne, ktoré boli úspešné, ale dokonca aj v subsahárskej Afrike dochádza k zlepšeniu, že prišlo o pokres 35% ľudí z extrémnej chudoby, aj keď samozrejme príklad subsaharskej Afriky je menej úspešný ako azijský príbeh. Ak chcete, môžem vám poslať tieto priesvitky, aby ste s ním museli robiť poznámky. Čo sa predpokladá, že slobodný trh zároveň prichádza s nerovnosťou. Čo sa však ukazuje na tomto grafe je, že 50 najmenej, ako vyzerá situácia v 50 neslobodných krajinách a najslobodnejších krajinách. Tento graf ukazuje príjem najchudobnejších 10% v národných ekonomikách a jeho prepojenie na ekonomické slobody. Ako vidíte, že v najslobodnejšom kvartále byť je z relatívnych čísiel najlepšie. Keď vidíte však rovnaký graf v absolútnych číslach, tak zistíte, že príjem najchudobnejších 10% v slobodnejších ekonomických krajinách je oveľa väčší ako v iných krajinách sveta. Čiže slobodný trh znamená menej nerovnosti, viac príjmu pre chudobných. Pokiaľ chcete vykoreniť chudobu, pokiaľ chcete zlepšiť nerovnosť, liberalizácia obchodu, ako hovoria ekonómovia, je absolútne nevyhnutná. Mali by ste zliberalizovať obchod, zliberalizovať ekonomiku a potom máte ďalšie nástroje na zlepšenie situácie, najmä v treťom svete. Najmä tam je to prístup k antikoncepcii, to viete prečo. Je tu silné prepojenie
medzi politickými a ekonomickými slobodami. Ďalej úlohy, roli, role, aké hrajú. Je to istá, nazýva sa to prirodzená lotéria. Je pre vaše deti lepšie, keď sa narodia v slobodnej ekonomike ako neslobodnej. Napriek tomu treba spomenúť, že slobodná ekonomika je nevyhnutnou podmienkou. Myslím, že Martin to zdôraznil, že nemôžeme mať silný sociálny štát bez kapitalizmu, avšak dobre zacielené sociálne benefity sú tiež veľmi dôležité, pretože tieto zacielené sociálne benefity v skutočnom sociálnom štáte môžu fungovať ako také zväčšovacie sklo, pretože s množstvom peňazí, ktoré sa zarobí vďaka rastu a slobodnému obchodu, je možné zlepšiť výrazne život mnohých chudobných ľudí v spoločnosti. Takže existuje konsens v súčasnosti medzi ekonomami, ktorý hovorí, že otvorená ekonomika, to znamená efektívne regulovaná, opäť s dobre zacielenými sociálnymi dávkami alebo benefitmi, je dobrým modelom. Dánsko je, myslím, dobrý príklad. Teraz pár slov k inštitúciám. Inštitúcie sú predmetom práce rôznych ekonómov, Ronald Coase a Douglas North. Žiaľ, Douglas North umrel včera večer, pokiaľ sa nemýlim, takže rád by som venoval tento prejav jeho pamiatke. On bol jeden z najvýznamnejších ekonómov, laureát Nobelovej ceny, bol prvý ekonóm, ktorý zaviedol tento silný vzťah medzi hospodárskym rastom a inštitúciami. Podľa neho právny štát, vysoká miera regulácie a otvorené trhy sú nevyhnutné. A táto kniha je jednou z najlepších kníh, ktoré môžete o tejto téme si prečítať, alebo alternatívne, prípadne môžete si prečítať túto knihu, ktorú napísal James Robertson a Daron Amo a Akemoglu, tiež venovanou inštitúciám, avšak mali by sme rozlišovať medzi formálnymi inštitúciami a neformálnymi inštitúciami a sociálnymi normami. Podľa Akemogla a Robinsona inštitúcie môžu byť extraktívne, môžu byť zlé inštitúcie, môžu byť inkluzívne inštitúcie. Zahŕňajú inkluzívne ekonomické inštitúcie, zahŕňajú majetkové práva, zabezpečujú majetkové práva, poriadok, trh, štátnu podporu pre trhy, sú otvorené pri novým podnikateľom, zabezpečia rovnaké podmienky pre všetkých a potom tie extraktívne inštitúcie sú úplne opačné. Politika je samozrejme veľmi dôležitá. To najhoršie, ako bolo už predtým spomenuté, je klientelizmus a najmä skutočnosť, že politici majú rozporuplné stimuly, záujmy, chcú byť znovu zvolení a niektorí chcú byť štátnici. No, to ide proti presadzovaniu politik, ktoré sú nepopulárne. Z dôvodu politickej triedy máme takéto deformácie toho, čo sme povedali. Napríklad namiesto sociálneho štátu máme štát, ktorý je silným štátom, ktorý ovládajú firmy, odbory a ďalšie subjekty, ktoré narúšajú trh. Korupcia, klientelizmus, spomínal som, inštitúcie namiesto regulácií, efektívnej regulácie, dochádza k zlyhávaniu vládu namiesto investícií do verejných dobier, je tu snaha iba čerpať prostriedky. Takže tu je graf, ktorý ilustruje to, čo hovorím. Začníme s prípadom Nemecka. Kde je Nemecko?
tu, ako vidíte, v Nemecku, nemecký sociálny štát míňa rovnaké množstvo peňazí na kvantil najvyšší a najnižší pri sociálnych výhodách. Takže tento graf je skutočne pre Nemecko veľmi zlý. Slovenská republika, myslím, že robí lepšiu prácu ako nemecký sociálny štát, pretože najnižší kvintil dostáva iné sumy, samozrejme najefektívnejší sociálny štát, tam, kde sociálne benefity sú zacielené pre tých, ktorí ich skutočne potrebujú, a nie pre silné nátlakové skupiny, sú škandinávské krajiny a Austrália, Kanada, krajiny s tradičným sociálnym štátom. Teraz sa pozrime, čo sa deje s Gréckom. Ako vidíte, najvyšší kvintil v Grécku v 2011 3,5 je vyšší ako najnižší kvintil. A to je redistribúcia, ktorý tu dochádza, ale je to redistribúcia z najnižšieho kvintilu do najvyššieho. Je to redistribúcia od chudobných k bohatým. Čo najrychlejšie prejdem ku gréckému prípadu, pokúsim sa v 5 minútach popísať grécky prípad. V prvom rade, Grécko nie je ekonomikou so slobodným trhom. A tu sa pokúsim vysvetliť, prečo zasiahla kríza, európska kríza a Grécko tak tvrdo. Nie je to ekonomika, trhová ekonomika na základe všetkých hodnotení. Tiež som zahrnul čísla pre Slovensko, aby ste mali referenčný bod. Vidíte tu niekde Grécko? Toto je okolí Grécka. Grécko je medzi Nigerom a Bangladéžom. Nie je to trhová ekonomika. Grécke inštitúcie. Máme tu, hovorili sme o neefektívnom sociálnom štáte, vyhýbanie sa plateniu daní, považuje sa to za sociálne právo u mnohých Grékov. Je mimoriadne neefektívny verejný sektor. Korupcia, ktorá je tolerovaná gréckou spoločnosťou. Máme odbory vo verejnom sektore, ktoré sú mimoriadne silné. Nadmerná regulácia. Toto je príklad extraktívnych inštitúcií, ktoré používam. Koncept, ktorý vytvorili AG Moller Robuson. Tu vidíte, že tá situácia sa ešte zhoršuje. Toto je počet regulácií, ktoré sú v súčasnosti v platnosti. Je to od roku 2005, teraz je už je to z roku 2005, teraz je ešte 2000 ďalších rôzneho druhu. Máme systém spravodlivosti, ktorý je úplne neefektívny. Potrebujete 1580 dní na to, aby ste uplatnili zmluvu v Grécku. Môžeme sa pozrieť na číslo na Slovensku. To znamená 4,5 roka, aby ste dosiahli naplnenie zmluvy. To samozrejme ukazuje, že zmluvy sa neplnia. A potom je jasné, že ľudia majú odpor, alebo nie sú ochotní investovať v Grécku, pretože je veľmi ťažké, aby sa právo naplnilo. A Grécko s týmito problémami zápasí neustále. Problém Grécka nie je len to, že je ťažké zaviesť právny vzťah, keďže právo sa nedá vymôcť, ale je to zároveň paralelný problém, ktorý je veľmi ťažký pre firmu, pre podnikateľa, pre podnikateľský subjekt, aby skrachoval, aby zahynul, aby sa stal nesolventným. Je to tak ťažké, že podľa tohto grafu, ktorý zvernil Economist, je to najhoršia kombinácia dvoch faktorov pre krajinu. Toto bol graf, ktorý bol zverejnený v článku s názvom Kde neinvestovať v Európe, kde Grécko zaujímalo prvé miesto. Bolo to pred rokom, takže potrebujete 4,5 roka na to, aby sa naplnila, aby sa uplatnila zmluva, potrebujete 3,5 roka na ukončenie procesu bankrotu. Takže
Je veľmi ťažké podnikať v Grécku, je veľmi ťažké, aby firma vznikla v Grécku, zároveň je veľmi ťažké, aby zanikla firma v Grécku a grécke firmy sa stali niečím ako zombie. Bez toho, že by mohli nejakým spôsobom sa dostať z tejto situácie. Neexistujú sociálne normy, máme absenciu občianskej spoločnosti. V Grécku nemôžeme hovoriť o občianskej spoločnosti, pretože v podstate neexistuje. Vidíte to na graffiti, toto je napríklad príklad parkovania v Grécku. Len niekoľko príkladov, áno. Vidíte, toto je auto. Niekoho, kto učí, ako šoférovať v autoškole, čiže toto auto patrí autoškole. A toto je policajné auto, áno, ktoré parkuje na mieste vyhradené pre postihnutých. Takže indikácia nízkej miery sociálnych noriem je nízka miera dôvery. Miera dôvery v Grécku je porovnateľná s dôverou v afrických ekonomikách. Žiaľ. Čiže máme tu vzťah medzi sociálnymi výdavkami a benefitmi a zároveň neefektívnym sociálnym štátom. Ako vidíme na tomto grafe, nie je náhodou, že pension spending, čiže výdavky na dôchodky sú oveľa vyššie ako v ktorejkoľvek inej krajine. A myslím, že tu vidíme aj Slovenskú republiku, Slovakia. Nachádza sa dobre. Percento obyvateľstva, ktoré sa spolieha na verejné financie, opäť Grécko, je tu najvyššie. Dokonca po 5 rokoch devastačných úsporných opatrení prišlo k pomerne prudkému poklesu nákladov na prácu, keď si porovnáme v Nemecku a Grécku. A mali by sme dojem, že Grécko sa stalo konkurencieschopnejšie vďaka tomuto poklesu, avšak ako vidíte na tomto grafe, nezamestnanosť v Grécku dosiahla devastačné výšky. Nezamestnanosť v Grécku v súčasnosti je takmer 30%. 60% medzi mladými ľuďmi máme obrovský únik mozgov z tohto dôvodu. Viac ako 200 000 Grékov, mladých Grékov, odišlo z Grécka a máme pokles životnej úrovne, ktorý je devastujúci. Jedno číslo z roku 2007 do 2015 HDP na hlavu v Grécku kleslo o 28%. 28%. To znamená len jednu vec. Len vojna, len po vojne prichádza ku takémuto hlbokému poklesu HDP. A nie len to. Úsporné opatrenia, ktoré sa zrealizovali v Grécku, boli zlou zmesou. Boli tu dve druhy úsporných opatrení, tie, ktoré zdôrazňovali škrty vo výdavkoch a potom úsporné politiky v daňovej oblasti, žiaľ, z dôvodu gréckej politickej triedy a jej ekonomickej negramotnosti a z dôvodu strachu grécka politická trieda sa rozhodla, že najlepší mix bola zmes zdôrazňujúca daňové zaťaženie a to malo katastrofické dôsledky. Takže ďakujem vám veľmi pekne.